Adam, kde si? Hej, Adam, hej! Adam, kde si? Čo je? Sem poď! Ty vole. Kámo, tu si niekto zo mňa robí prdel. No, Adam, kde si ty kokos, ty si, kámo? Oni ho museli fakt niekde zobrať. Hej, niečo som počul. A budem to ignorovať, ty kokos. Jaj, normálne som zatýčaný. Čo to je? Poď sem! Čo to zase je? Hej, čo si zač? Hej, hej, kam to bežíš? Hej, hej, jaj!